Príjemný dobrý večer, alebo podvečer, ako chcete. Začal nám trošku kropiť, čo je pre niekoho príjemné, pre niekoho nie. Viete, to daždivé počasie predsa len nemusí každému vyhovovať. Ale my sa stretávame opäť v rubrike Všetko o zdraví, alebo o zdraví v programe televízie Naša. A opäť nie som sám. Tentokrát som si pozval do štúdia človeka, ktorý tu už bol, pán inžinier Štefan Kertész. Vítaj. Ahoj. Števo, ty si človek, ktorý v podstate vymyslel aj autorom projektu Ruku na srdce. My sme tu pred pár týždňami v podstate o tomto projekte rozprávali, ale teraz sa to pohlo trošku ďalej. Predsa len najprv povieme, o čom vlastne ten ďalší stupeň, ten ďalší level tohto projektu bol, a potom by sme mohli trošku aj zopakovať, o čom vlastne projekt Ruku na srdce je. Takže aký bol teraz celkom príjemný deň pred pár dňami v rámci oslav Dní mesta Košice, to už nechám na teba. Tak nás samozrejme teší, že na základe našej iniciatívy mesto Košice zakúpilo prvý defibrilátor, ktorý je automatický externý defibrilátor, ktorý bude verejne dostupný. V prvej fáze bude na kolobežkách mestskej polície, ktorí mestskí policajti na kolobežkách vlastne stále permanentne sú v centre mesta, čiže bude dostupný v prípade náhleho zastavenia srdca, predpokladám, do 2 minút maximálne k dispozícii. My máme obrázky, ktoré vlastne ukazujú taký náhľad, ako prebehlo vlastne toto odovzdávanie. Sú to kolobežky, ktoré dostali takisto k dispozícii mestskí policajti, ale treba povedať, že sú to elektronické kolobežky. Tu práve teraz máme možnosť vidieť pána primátora, ktorý slávnostne odovzdával. Táto akcia bola spojená vlastne aj teda nielen s odovzdávaním defibrilátora, ale aj s odovzdávaním týchto kolobežiek. Tak oni sú elektrické, to znamená, že mestskí policajti po nahlásení nejakého stavu vedia z jedného konca mesta na druhý sa dostať za pomerne krátku dobu, čo sa ráta v podstate v desiatkách sekúnd, a tým pádom vedia byť pri človeku, ktorý potrebuje pomoc oveľa skôr, ako príde záchranná služba. Áno, tak v prípade náhleho zastavenia srdca väčšinou na podklade komrovej fibrilácie je v tomto prípade jediná účinná liečba včasná defibrilácia, ktorá je efektívna, keď je podaná v čase 2 až 3 minúty od kolapsu. A na to je práve vhodný tento defibrilátor automatický, ktorý dokáže obsluhovať aj laik. Čiže vlastne chalani z mestskej polície sú preškolení, to treba tiež povedať, záchrannou službou Košice alebo Košickou záchrankou v používaní tohto defibrilátora. Môžeme spomenúť len toľko, že je to vlastne prístroj, ktorý nemôže uškodiť. To znamená... Prístroj je skonštruovaný tak, aby nedošlo k neoprávnenému podaniu výboja, čiže tým pádom by nemalo dôjsť k poškodeniu osôb zachraňujúcich alebo ani zachraňovaných. Tak, čiže prístroj je automatický, to znamená, že on nedá výboj skôr, ako naozaj to nie je potrebné. Čiže on si vlastne sníma rytmus srdca, a pokiaľ by vlastne došlo k tomu, že ten rytmus je chaotický, respektíve nie je žiaduci, tak vlastne ten výboj vyzve toho človeka hlasovým pokynmi k tomu, aby vlastne stlačil gombík na tomto prístroji a tým pádom dodal ten výboj. Čiže chcem len jednu vec, aby sme možno ľuďom objasnili. Prečo vlastne bola takáto iniciatíva, aby to bolo priamo hneď v meste? Vo veľkých európskych metropolách je to bežné. Tieto prístroje sú viditeľné na uliciach, v dopravných prostriedkoch, v športových halách a na miestach s väčšou koncentráciou osôb. Tak my sme si mali za to, že vlastne mesto Košice ako naozaj európska metropola by nemala v tomto zaostávať, tak preto sme vlastne sa začali venovať aj tejto iniciatíve. Dobre, toto je vlastne ďalší krok tejto iniciatívy. Iniciatíva je vlastne o tom, že tých defibrilátorov by malo byť oveľa viac a mali by byť rozmiestnené voľne dostupné. To je dôležité spomenúť, lebo väčšinou sú niekde uložené, má ich niekto na starosti, kým ten človek príde a tak ďalej. Ono to samozrejme nie je zlé, ale v dnešných podmienkach možno niekde je to aj nutné, ale voľne dostupné defibrilátory sú o tom, že vlastne človek, pokiaľ je navedený na dané miesto,
tak tým pádom môže okamžite sa k nemu dostať a môže vlastne týmto spôsobom hneď teda do krátkeho časového úseku podať ten výboj a zachrániť. Mám informáciu, že by sme mali mať telefón. Haló, kto je tam? Dobrý deň, Richard pri telefóne. Dobrý deň, Richard, zdravím vás. Tak, Richard... Chcem sa opýtať, áno? Áno, nech sa páči. Chcel by som sa opýtať, kde by som sa vedel zaučiť, ako dať prvú pomoc? To je dobrá otázka. Tých možností je viacero. Tak na rozsiahlu prvú pomoc alebo inštruktáž v prípade zastavenia obehu by sme potrebovali samozrejme viac času ako je tu, ale súčasťou projektu okrem verejnej dostupnosti automatických externých defibrilátorov je aj osveta a edukácia významu prvej pomoci a laickej neodkladnej resuscitácie práve s použitím AED. Organizujeme rôzne prezentácie aj prostredníctvom spoločnosti K13. Najbližšie teraz 28. mája o 14. vo Výmeniku na Obrody bude prezentácia pod názvom Vedecký brloch. Takže aj to bude pre verejnosť dostupné. A tak vlastne ako Richard, ešte ste na linke, áno? Nie, dobre, Richard, pre vás informácia, to znamená veľmi dôležité, 28. mája vo Výmeniku Obrody bude podobná prezentácia, ako vidíte obrázky, to znamená, budete si môcť nacvičiť a dozviete sa presne, ako podať prvú pomoc a zároveň možno aj práve, ako podať prvú pomoc, ak by ste sa dostali k defibrilátoru. A takisto vás môžeme odkázať potom na stránku lekár@nasa.sk bez diakritiky. Tam vám vlastne odpoviem alebo dávam rôzne možnosti, kde sa môžete prihlásiť do kurzov, ktoré naozaj v dnešnej dobe stoja absolútny bagateľ, ale ten význam tých kurzov je veľmi, veľmi veľký a naučíte sa tam jednak nielen teóriu, ale hlavne, čo je veľmi podstatné a na čo my dávame veľký dôraz, je, že si to budete môcť aj vyskúšať, pretože ťažko na cvičisku, ľahko na boisku, ako sa hovorí. A toto je vlastne zmyslom celého poskytovania prvej pomoci a viac menej aj projektu Ruku na srdce. Teda dozviete sa tam ešte aj nadstavbu o tom, ako používať automatický externý defibrilátor. Myslím, že sme povedali základné informácie. Všetky máte vlastne nejaké miesto, kde by sa dalo dostať informáciám o vašom projekte, alebo pracuje sa na to? Momentálne šírime informácie len prostredníctvom sociálnych sietí a pomáha nám samozrejme v propagácii aj spoločnosť K13 prostredníctvom Výmeniku. Dobre, čiže pokiaľ sa tam ľudia nakontaktujú, tak získajú informácie. Áno, tak základné informácie určite. Inžinier Štefan Kertész, autor projektu Ruku na srdce, bol dnešným našim hostom. Ďakujem ešte veľmi pekne. Ďakujem. No a vás ostatných pozývam sledovať ďalší program televízie Naša a o týždeň s novou témou v relácii o zdraví v našom programe sa prihlásime ako na zavolanie. Majte pekný večer, dovidenia.